Spojené štáty americké porušili medzinárodné právo, o tom sa snad nebudeme sporiť. To je úplne jedno, aký mali na to dôvod. Pretože ak sa ideme pozerať na to, aký mali dôvod, tak sa musíme pozerať na to, že ostatné členské alebo ostatné štáty sveta, keď porušujú medzinárodné právo, aký mali na to dôvod. Tak buď budeme mať jednotný meter a porušené právo bolo, aj tam, alebo budeme naozaj za farizeov a až potom budeme ako Európska únia na smiech. Pretože keby sme sa hrdo postavili a povedali, porušili ste právo, medzinárodné právo a toto sa nerobí. A tam je bodka. Ak ste principiálni, tak keď si spomeniete na covidovú dobu, tak keď chceli zaviesť povinné očkovanie, tak ideálnym príkladom toho, ako sa má správať niekto, je, ale len čisto pre príklad, bol guvernér Texasu. On povedal, on nepodpíše to, že sa má povinne očkovať. To v žiadnom prípade nedovolí. Sám bol 2-krát zaočkovaný. Čiže to je to, že vy keď ste principiálni, to neznamená, že vy budete podľa to, čo pre vás je to správne, nanúcovať tým ostatným. To, čo teda mimochodom Spojené štáty robia. Mám dôveru aj zahraničného ministra Marca Rubia, aj tu ten republikánsky tlak. Napokon Rubio aj jasne povedal, že v žiadnom prípade to nebude nejaký nelegitímny spôsob, ako by chceli nejaký dosiahnuť to Grónsko. Ten záujem zo Spojených štátov tam je dlhodobo. Tu ide o bezpečnosť Arktiku, alebo bezpečnosť v Arktiku, ktorá má dopad aj na bezpečnosť nás, Európskej únie, Spojených štátov a tak ďalej a tak ďalej. Ako vážne možno berieme z vašej strany teda tie výroky o tom, že Spojené štáty jednoducho Grónsko potrebujú? Čo sa týka tej zahraničnej politiky a toho, že Spojené štáty americké potrebujú ten priestor na to, aby sa cítili bezpečne. Zase opätovne sa vrátim k tomu, že ak sme principiálni, tak aj Ruská federácia tvrdila, že Ukrajina nesmie ísť do NATO, pretože cíti ohrozenie svojej bezpečnosti.